Dobrý deň. Kolonoskopia zachraňuje ľudské životy, tak prečo sa jej pacienti tak boja? Aj na túto tému sa dnes budem rozprávať s vedúcim lekárom gastroenterologického centra Bezručová, pánom profesorom Tiborom Hlavatým. Prajem, dobrý deň. Ďakujem pekne. Pán profesor, tie štatistiky sú alarmujúce. Naozaj vieme, že na rakovinu hrubého čreva aj konečníka na Slovensku zomrie až okolo 2000 ľudí ročne, čo je naozaj vysoké číslo. A dá sa tomu predchádzať. Tak prečo sa ľudia boja tohto vyšetrenia? Je to presne tak, ako ste povedali. Rakovina hrubého čreva by na Slovensku v zásade sa vôbec nemusela vyskytovať, keby teoreticky všetci pacienti chodili na preventívne vyšetrenia, predovšetkým na kolonoskopické vyšetrenie, pretože kolonoskopia dokáže odhaliť 99% všetkých tých predštádií rakoviny hrubého čreva, tzv. Polypov, to sú také výrastky, o tom ešte asi budeme hovoriť. Naozaj je to také spoľahlivé, toto vyšetrenie 99%? To je dosť, to je super. Závisí od veľkosti toho polipčeku, čím je väčší, tým je rizikovejší a tým ľahšie ho nájdeme. Čiže odhalí drvivú väčšinu týchto výrastkov polipov a dokáže ich aj priamo počas kolonoskopie odstrániť. Prečo pacienti sa tohto vyšetrenia obávajú? Sú asi 3 také dôvody. Prvý je, že o tomto vyšetrení kolujú proste hrôzostrašné legendy. Áno, no nie je to úplne to najpríjemnejšie, čo by chcel človek zažiť. Dávno neplatia, o tom za chvíľku tiež asi sa porozprávame. To je prvý dôvod, že ľudia sa majú obavy z bolestivosti. To je asi najvážnejší dôvod. Ja by som ho hneď na úvod rád rozptýlil. Dneska už v zásade je možné kolonoskopiu absolvovať úplne bezbolestne, veľmi komfortne, pomocou tzv. Analgosedácie, ktorá teda v našom centre na Bezručovej je dostupná rutínne každému pacientovi, alebo pre tých najväčších bojkov, alebo keď tam v tých črevách sú nejaké komplikácie, vzrasty a tak ďalej, je možné absolvovať toto vyšetrenie aj v narkóze, celkovej anestézii. Takisto je to u nás dostupné. Čiže, aby sme si to, pán profesor, rozdelili, niečo také menej účinné, je to injekčná nejaká injekcia, že prídem a naozaj som trošku tak, ako sa ľudovo povie, oblbnutá, že to nevnímam. A druhé je plná narkóza. Tak sa to dá, alebo skúste ma... Áno, čo sa týka toho utlmenia, tak analgosedácia alebo utlmenie je kombinácia 2 injekcií, ktoré majú protibolestivý účinok veľmi silný a sedatívny účinok aj ľahko euforizujúci účinok. Takže my voláme tie injekcie, že veselé injekcie. Pacientom sa to veľmi páči. Ten pacient je v podstate taký upokojený, utlmený. Väčšina pacientov si na to vyšetrenie nepamätá, ale není bezvedomý. Není v narkóze. To znamená, reaguje, aj keď si nepamätá, je taký zmátožený, by som povedal. Narkóza naproti tomu znamená, že ten pacient je v bezvedomí, to znamená, nevníma vôbec žiadne podnety. Podáva sa zvyčajne tiež pomocou injekcií, niekedy je potrebné podať inhalačnú anestéziu. Má svoje riziká, zase na druhej strane zabezpečuje 100% bezbolestnosť, pretože pacient je v podstate v narkóze. Viem, aj teda ešte osobne som nebola na takomto vyšetrení, ale blízky áno, že sa treba naň pripraviť špeciálne, že to nie je také, že prídete a hneď sa to ide riešiť. Tak čo vlastne má absolvovať takýto klient? Veľmi dobrá otázka. Ja by som sa vrátil k tej prvej otázke, kde ste hovorili, ktoré sú tie hlavné bariéry. O prvej sme už naznačili, že je to tá bolestivosť, ktorá sa dá ľahko odstrániť. Druhá bariéra je príprava. A tretia je tak akože hamblivosť a diskomfort. Tak teraz v tej príprave možno by som ešte pár slov povedal. Takisto niektorí pacienti v minulosti mali zlú skúsenosť s prípravou, pretože pred kolonoskopiou samozrejme treba to črevo prepláchnuť, aby sme videli jednotlivé nálezy na tej sliznici hrubého čreva. Čím lepšia príprava, tým to prebieha rýchlejšie a komfortnejšie pre toho pacienta. V minulosti sa používali 4-litrové roztoky. To je v podstate také vedro toho roztoku, ktorý ten pacient musel... A celý deň to vlastne musíte piť? Áno, bolo to treba piť proste celý deň. A nejete, pán profesor, nie? A k tomu nejaká proste 5-dňová, týždňová dieta. Takisto ten pokrok aj v tejto oblasti napreduje. Dneska už bežne používame 1-litrové tie roztoky na prípravu. To sú v podstate takéto 1,5 pohárika večer, 1,5 pohárika ráno a pacient sa veľmi spoľahlivo dokáže pripraviť. Čiže tie veľkoobjemové prípravy už sú minulosťou. A na tej diete tiež takisto až tak nebazírujeme. Samozrejme, keď ten pacient dokáže tú dietu dodržiavať bez tých jadierok, šupiek a takých tých zvyškov, balastných látok, tak je to fajn, ale
tie moderné prípravky dokážu pripraviť aj pacientov, ktorí nedokážu držať niekoľkodňovú dietu a tá príprava je dobrá. No a tretia bariéra je tá hamblivosť a diskomfort. Tu na vedecké výskumy, klinické štúdie preukázali, že jednak niektorí pacienti preferujú, keď ich vyšetruje lekár toho istého, proste žena ženu, áno. muž a muž. Čiže zase niektoré väčšie centrá, ktoré majú aj lekárov, aj lekárky, dokážu sa prispôsobiť aj tomuto. A za druhé, už dneska sa používajú také, voláme to, že kološortky, také ako špeciálne nohavice, ktoré majú 3 cm otvor vzadu, cez ktorý vlastne vyšetrujeme to hrubé črevo tou kamerkou, čiže ten pacient nepociťuje nejaký taký akože diskomfort nepríjemný, pretože kompletne je zahalený aj počas vyšetrenia. A leží, pán profesor? Áno. Alebo ako to je? Lebo ja si pamätám, môj jeden kamarát, naozaj je to také nepríjemné, že boli časy, kedy neležali tí pacienti, že jednoducho boli tak zvláštne proste polohovaní a aj toto im spôsobovalo také komplikácie tej hamblivosti. To už nie je to. Kedysi, keď chirurgovia robievali rektoskopie takzvané, tak tie sa robili v inej polohe, na kolenách, na lakťoch. Ale dneska už si ten pacient láhne, dostane tie injekcie, aj tak by nevládal tam robiť nejakú akrobatiku. Láhne si zvyčajne na ľavom boku sa začína s tým vyšetrením. Niekedy ešte otočíme na chrbát toho pacienta, ale on v podstate leží. Teda u nás v centre väčšina prespí to vyšetrenie. Takže pohodlne leží na ľavom boku. A koľko trvá toto vyšetrenie? To závisí predovšetkým od 2 faktorov. Prvý sú skúsenosti toho vyšetrujúceho, to znamená, skúsení lekári robia to vyšetrenie komfortnejšie a rýchlejšie. Obvyklý normálne vyšetrenie trvá okolo tých 15 minút. Je taká medicínska zásada, kritérium kvalitnej kolonoskopie, že tá detrakcia, to vyťahovanie toho kolonoskopu, kedy pozeráme sliznicu, hľadáme aj tie najmenšie výrastky, by mal trvať minimálne 6 minút. Čiže to je limitujúci faktor. Čiže ako sa rýchlo dostane vlastne človek do slepého čreva, tak to limituje to vyšetrenie, pretože tá extrakcia trvá okolo tých 8 minút. Čo sa týka veku? Keď sa nájdú polipy, tak vtedy je to samozrejme o pár minút dlhšie. Ešte faktor, ktorý ovplyvňuje dĺžku trvania toho vyšetrenia, je, aký je tam nález, samozrejme. Čo sa týka veku, kedy je to už také, že tá prevencia je na mieste, lebo niekto chce ísť iba na prevenciu, niekto už má teda nejaké problémy, ale ja si myslím, že tá prevencia je naozaj skvelá vec. Aj v mojom okolí mnohí ju podstúpili a tak sa upokojili, že na niekoľko rokov dokonca majú potom pokoj. Áno, kolonoskopia sa robí z 2 dôvodov. Diagnostická, keď má pacient ťažkosti, má krv, má problémy so stolicou, alebo v rodine sa vyskytlo veľa prípadov nejakých ochorení hrubého čreva. A druhá je tá preventívna, screeningová. A my tak tiež žartom hovoríme, že pri negatívnej kolonoskopii dávame tomu pacientovi záruku 10 rokov na to črevo. Pokiaľ má v rodine nejaké prípady, a to je asi 10% populácie na Slovensku, tak tú záruku dávame iba na 5 rokov. Čiže tie intervaly tých opakovaných kolonoskopí sú 5 až 10 rokov, keď je normálny nález. A vieme, že na Slovensku je aj screening rakoviny hrubého čreva. Je efektívny podľa vás, pán profesor? Áno, tento screening je mimoriadne efektívny. Tou podmienkou je, aby sa na ňom pacienti zúčastňovali, samozrejme. Veď toto. A prečo si myslíte, že nechcú? Veľa diskusí sme na túto tému viedli, pretože naozaj sa veľmi aktívne nezapájajú do toho screeningu. Poprvé treba povedať, že sa táto situácia na Slovensku sa výrazne zlepšuje. To znamená, pred tými 10-11 rokmi, kedy ten organizovaný screening na Slovensku začínal, tá účasť bola možno 10%, v súčasnosti už sa blíži k 50%, čiže ten nárast je zreteľa hodný a výrazný. No a tie bariéry sme spomenuli. Pacienti mali rešpekt voči tomuto vyšetreniu kvôli bolestivosti, kvôli tej hanbe, kvôli tej príprave. No a práve v tých posledných rokoch sme sa snažili všetky tieto bariéry nejakým spôsobom odstrániť, uľahčiť tie vyšetrenia a spraviť z toho vyšetrenia relatívne komfortné vyšetrenie. Ako som už spomínal, v našom centre bežne dávame analgosedáciu, tie veselé injekcie. Takže tí pacienti, to vyšetrenie v celku sa im pozdáva, pretože po tých injekciách sú veľmi euforickí v dôsledku tých liekov. Povedal by som, že 2/3 po tom vyšetrení spontánne povedia, že
že oni od toho očakávali oveľa horšie a že čoho sa oni vlastne báli, však to je veľmi jednoduchý a komfortný zákrok. Je výborné, že sa o tom rozprávame, lebo naozaj tie predsudky sú a keď vy ako odborník to dokážete takto perfektne rozptýliť, tak určite aj pre tých ľudí je to dôležité. A možno taká otázočka, keď teda chcem ísť na preventívne vyšetrenie, tak čo mám urobiť? Mám sa niekde u vás nahlásiť alebo ako mám postupovať? Takže preventívne vyšetrenie na Slovensku je dostupné vo veku od 40 rokov. Zo zákona od 50 do 74, ale zdravotné poistenie všetky uhrádzajú od 40-ky už tie preventívne vyšetrenia. Tá prvá cesta je ku všeobecnému lekárovi, ktorý rozhodne, že či pošle pacienta rovno na kolonoskopiu, keď sú nejaké rizikové faktory. Napríklad v rodine bol už prípad rakoviny hrubého čreva, vtedy to riziko je vyššie. Alebo urobiť ten testík na skryté krvácanie zo stolice. A keď je ten pozitívny, tak pošle toho pacienta na kolonoskopiu. Čiže v rukách tú prevenciu majú všeobecní lekári, ktorí k tomu, môžem povedať, veľmi zodpovedne pristupujú. Všetká česť na Slovensku. A aj vďaka ním tá participácia, tá účasť populácie na tom screeningu ide vysoko stúpa. A ono sa to už prejavuje aj na výsledkoch. To znamená, na Slovensku nám začína klesať úmrtnosť na rakovinu hrubého čreva a začína nám klesať aj výskyt rakoviny hrubého čreva. Pretože my, keď odstraníme tie polypy, tie výrastky, tak žiadna rakovina nevznikne. Tak, to sú veľmi dobré správy na záver. Ďakujem veľmi pekne, pán profesor, za zaujímavý rozhovor a verím, že sme rozptýlili naozaj tie nepríjemné predstavy o tomto vyšetrení. Pekný deň. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak to bola ďalšia časť Zdravie z bezručky. Verím, že to bolo aj pre vás zaujímavé. Pekný deň.